Dneska si zahráme normálny Tower Defense, čo je troška... No. Natáčam to spolu s Sandratom 1100... Sandra Astral 1... No a Japancov. Čo? A hneď v začiatku si len tak šupneme Insane. Oni zasúsené a ja nie. To nie si. A to ani není. No, Kamo, ty kde si? daj moltna. To To extrémne seká. Kamo, veď tu sme mali byť traja. No veď sme, len Aďo tu ani zatiaľ není ešte. No dávaj tu na Radu, rýchlo. Rado, daj tu na tačo. Už som dal. Veď ja nemám money. No, už mám. Daj tam čo. What? Mne sa nechcel playsnúť. Mne sa nedá... No, už sa playstol konečne. Ale ho vyladí. Koľko má money? Kde mi to ukazuje? 500 máš na začiatku. Update ho, tikni na ňo. Už som už na ňo tikol, že dosť. To Ale... jeden nestačí, dám mu to a posunú. Ale dobre, no. Dobre, treba to dám. Čiže ja sa kúknem, kde mi to ukazuje tie money, lebo... Kde mi ukazuje tá somarina, že či koľko má money? Keď to má 5 dobrá na rosketírov, čum. Aďo. Kde vám ukazuje, kde... Dáš to na rosketýra? Sú dole. Tuto, no. Aha! Lebo ja som zvyknutý, lebo tam v tom, čo ja natáčam, tak tam normálne... Čo, táto mapa? Však je. Táto mapa je ako si krátka, Rado. Strašne krátka je táto mapa. To bude preto, že je to insane, kámo. Isto. Kamo, a tam musíš strašne dlho tikať, aby sa ti tam plestala tá tavra. Kámo, ale táto mapa je, vieš, aká krátka. No je strašne krátka. My ho zavieme ku koncu, ale aj mega krátka. Je napisu aj 3-krát takto dlhé. Rado, vidíš ten skin, čo mám na ňom? Na skalpovi? Moment, len upgradujem tohto jedného somara. Už idem za tebou. Môže mi tento zombie tu prestať aj títo komandery a títo somariny ukazovať? Alebo čo to je zač? Hej, toto bude troška neutrálnejšie. Ó, idú nejaký smradí. A toto ešte nič, to pôjdu ešte horšie veci. Mám 1000 coinov. Rado, nechci vedieť, na čo šetrím. Šetrím na postavu, ktorá stojí 2000 eur, hej? Hraje. Sice $100, ale nevadí. Polož to na snajpera. Kam? Čo sa stane, keď skočím z dovojdu? No nič, nespavneš sa. OK. Nie, Rado, umreš, on ti klamal. Tak umrem. Nejako. Ty jeden. Ja už iba taký, že ne! Á, nockové autíčka už idú. Už tam ešte zrazilo to auto takoho. Á, ďalšie autíčko. Ja vidím. Dá sa to akože niečo empty, akože takáto somarinka. Aká? Empty tých emotion somariny. Hej, moty, hej, ale ty žiadny nemáš. Rip. Ani nemám. Ja ho žiadny nemám. Nemáš nastavený. Ja som mal hneď z začiatku Gary Dance nastaviť. Áno. Kamo, ale... Aspoň v tom... No, ukáž mi. A ja už môžem dať ľudské týra. Darko Scout. No, ukáž. Celkom dobrý skin. Vidíš tam toho ľudské týra? Ukáž. To je sniper. Nie, Rodsketer, Snajpera môžem dať tu na počkaj takto. Jaký má dostal ten sniper? Dobre, tak. Čo skoro celú mapu, ale... Ja mám aj skin na tohto snajpera. Vidíš ho? To je skin na snajpera. Ale presne nevládli z Rodsketyra. Inak Rodsketyr na maximálnom Just spotted the hidden zombies. Rodsketyr na maximálnom update má kaňon. Nie, oni sú neviditeľní. Musíš mať na panačíkovi, keď na ňu tikneš, tak je oko. A to bude mať teraz, keď updatenem Rodsketyra. No mám tam oko. No tak ho vidí. Aj môj jeden ho vidí, ale Rodsketyr už nevidí. O nie, auta sprosté, hýbte sa.
Ale to sú dobré. A tu len počkajte, pôjdu tanky. No, tak to bude brutálne. Už ďal tu s gulometom. Á, Rocketýr na ďalšom update. Už ich vidia aj môj Rocketýr. Každopádne dáva 70 dole. Ja už toho jedného somára mám na maximum. A som zvedavý, aký bude opäť ten Molten, kamo čo pôjde. Ja ešte na to molky nezabúdaj. To čo sú za zombíci, ktorí sa healujú, alebo čo? Nie, z nich vypadnú iní. Ale Je. hej, sú to ešte tak, čo sa healujú a tí sú mega OP. Ale tí sú v inej mape. Nie sú v tejto. Ale mega OP. Oni sú na lepšie vyhrali, my už sme ju vyhrali, ale ono je to mega hard. A Molten to je taká úvodná, to ti úplne stačí na to, aby si načetril na nejakých lepších troška. Nejaká ohromná cena, hej. A najlepšie bolo, ak by si zahral a našetril 3000 €. No by si mal na takého tasera. On je celkom, ešte sme ho nemali, ale vyzerá by dobrý. Dobre, 2 na maximum, že by som niekde dozadu dal nejakého snajpera. Môžu ten komandér prestať rozprávať? Stále rozpráva všetkým. Kámo, tie auta tam odvádzajú mega dobrú prácu. No, už ide ten tok, Necromancer. Kedy sa mi ten... Joj, toto nemá očičku. Aha, už idú auta s gulometom. Stále má všetky doladlené. Už snajpera na predposlednom update sme, A ja ho mám. Na predposlednom. ale nemáš na ňu skin. Skiny sa nepočítajú. Za chvíľu bude vzadu New York, kámo. Hej, za chvíľku bude vzadu New York, rado. Už si takedy videl New York? Videl, ale ak to je nejaký typek, tak nie. Typek Nie, to není. typek. Vzadu na raj bude mestečko, že New York. Vidíš tam tie stromy vzadu? A nebudú svietiť. Vzadu, nie vpredu. Vzadu. O, rozkety Tu mne, sa vidíš ich? Ja akože vidím to tamto len... Čakaj, oddialil som to nejako, že by som... Je nejaký lepší bol. Vidíš ich? Vidím. Ktorý ti ešte jeden upgrade dať, až potom bude mať New York. To čo tam ide za boss taký, že už na ňo rozketýr strieľa? Jo, dobre, rozketýr ho dorazí. Krása. Dostane peniažky za to, čo zabijem. Takže ja rád. Aha, už mám 1500 damage z 2 miliónov. Na a V40 je V23. Čo tu je za magika? To je nekromanter. Nekromanter, on vyvoliava ďalších. Tam ale rozketých strieľaj po ňom. Dobre, ten snajper už je dobre. Na max. Hej, jasne. Ale ti čo sú to tak? Rýchly boss schovatý. Sa dokúpiť stromy. Dobre, predposledný update rozketýra. Pre posledný upgrade stromov. Už len jeden, Aďo. Už len jeden. Kedy sa mi ten somar už konečne plesne? Mám tu aj jedného môjho kamoša, hej, čo by na to. Aký bol? Draper. Aký draper? Ty sa tak moc dovolil už? Na trojku. Na dvojku iba. No tak staráš ako... Ale miny sú dobré už. Rado, oni keď pôjdu a skočia na tú minu, tak ich to... Odpáli. Áno. A má tu aj také trepky, vidíš? Ale ono môžu aj tú minu... Rado, teraz sa kudni rozbiť, dozadu. aj tú trepku. Teraz sa kudni dozadu. Kúkam. Vidíš tam ten New York City už? Bože, tu má tak svietiajúce stromy, tu na už také mestečko malé. Také základňa. Úplný New York.
Dobre, za mňa to chce Stromy dnešnej doby, však rado. Počkaj, to akože ty plejstuje. Japanca farm, no jasné. Ja sa napávi, Japanasa. Ja sa napá. Ja, tak Japanasa. Ja sa napá. Ja sa napáno. Tady ma si provokuje. Ale nie, len... No. Ako to teda pre mňa zvládate? Už je Môže zdechnúť. Ale už je dead, už je dead. Rozkrytý do Čo je toto? A jak tie auta idú do skázy. Doriti! Čo ti... Kamo, moje auto. Môže ten somar sa už konečne plejsnúť? Kamo, Nemám na to celý deň, tak sem skap. viete čo, ja tu hodím ešte jedného demomana so skinom. Samozrejme. Musíme všetky usporiť. Kamo, a už za chvíľku ide boss. Ešte 10 vejvok. To je malo rado. Tak, Tam ty zarábaš asi peňazí, takže... Veď ty si mi povedal, že... No, opäť 40. No veď 40, to ešte 10. No, to je málo. Kamo, aké môžeš ešte Vy stále ma skakať? už začínate vážne štvať. To ty kokos. Sakať? Oni sú strašne celí. Už idú tankisti. Mouse. Tiež by to bol mouse. Čo? Tiež by to bol mouse. No, Tak, to je 34. to je pravda. Prečo tam nepíšem modul tanku, lebo... Kamo, si moje rozkytýli tu na už. Kamo, už máme. Fuj, nechajte moje auto na pokoji. Kamo, tí rozkytýli už dávajú nejakú 500 za čo bolo viac. Oni to už prežili? Ale majú málo, to máš, už len doražajú. Kámo, mne sa to laguje. Aj mňa mám takedy. Teraz momentálne nie. Kamo, Lagoval. ja sa skoro aj nehybem. Kamo, oni zase prechádzajú? To jak je možné? Veď to je 34. No, ako je to insane, tak sa nečudujem, hej. Nie, prišli na pomoc tej 34. Prečo? To tu nestrieľa, keď tu mám gulomet. Snajpka na max update. Keď ma môže strieľať. Že by som tohto jedného placed do tejto... You cannot place here. Myslíte, že stíham 4 krát našetriť 18 000? Kam sa... A to stíham. Ja to nestihol. Mininky. Nechceš tam ešte plesnúť toho jedného, aby tam dával miny? Nemám na to peniaze. Momentálne investujem do tankov. Môže si všimnúť, aké už idú. Ja vidím. Vidíš ten elektrino tak? Hej. To je dačo, čo? To ani v tom tvojom hajzlovom tower defense nemáš. Aj slovom. Že ja tu mám bielobuch. Jo. Ja ti kedy. Neprenikaj mi buzelanty. Čo sme robili zle, ten je nás akože... A tá mapa je strašne malá proste. Však je. Môj bielobuch. A ty za tie stromy dostávaš many? Za každé kolo. A vy by ste mali, ale strašne málo. Maličko, strašne maličko. Taký 100 za jeden strom zarobíte. 800 zarobíte. Kámo, ja už mám 27 000 za
a nestíham playstovať. Daj mi peniaze, ja potrebujem 18 000 na max update tohto rozkrytu. No, počkaj, ty si ktorý? Desert? Deserter. Tebe, že to ide. Ja potrebujem 24 000 na maximálny Vyskúšaj mi upgrade. update tohto Digisha. Ktorého? Rozkytýra. Rocketýra, ukáž. Na trojke. A to by nemalo výjsť. Počkaj. Nie, nejde to. Friendovi nejde. Akože typkovi inému nejde. Škoda. Škoda. Bolo by ako dobré podľa mňa. Vieš, čo ide. Hej, to by mohli pridať. Však hej. Hej. To by bolo mega good podľa mňa. Idú zase malé kurny. Kamo, ja ani soundy nemám zapnuté do pár, mám moment. Ty ma ideš tlať, tak ty ma tu na... Dám to aspoň takto jemne, lebo ja keď som prvé video natáčal z Nova Warfare, to video som potom vymazal, lebo to bolo trapné, brutálne. Tak ja som tam dal zvuk úplne do polovičky a reálne v tom videu nebolo počuť nič. Proste do Vojdu by normálne by si playstol World of Warship. Takže lietajúc. Setneme sa od roky. Aha, ja to môžem chodiť. What? Lol. Whee! Setneme sa o 2 roky, kým dopadnem späť. Kamo, čo? Ja som vyskákal na tú horu. Bolo to nejaké tmavé, mne to zaskašlo. Kamo, ja som vyskákal na... Posledné wave. Už rýchlo bylo mi Hilerku, nech môže Emranovi liečiť jeho vojakov. A mojich? No aj tvoj. Kamo, to čo je? Ako na to, aby... Ja som vážne vyšplala na tú horu a tam chýbala textúra, mňa to drvlo dole. Ja viem. A teraz ma to nechce respavnúť. Ja mám 3 dielov. Dobre, som späť. Ja som mám 3 dielov. Vidíš, Ja dal pani posledné wave, to by sa strašný. Snažím, playstujem, len... mne sa dobili všetky ultiny. Lebo tam bolo na všetkých drženia. Ja viem, ja to vidím. Mám ich 16 z 25. Ja mám 6. Ja mám 17. 18. Všetko na maxime. Posledné wave. Playstujem ich. The Molten Titan. Dobre, mám na max všetkých. Molten! Molten to... Ja som myslel, že tam je napísané Molten Toilet. Ste tu ušiali. Hej, troška. Neviem, halucinácie a niečo také. To sa mi to duchne hej. No ukáž mi. Ja mám 20 už plesnutých. Dupol. Hej? Poslali si hula? Nedoplníme šlo. Tak, hej. Kámo, ja musím ísť preč, lebo ja za chvíľku mobil ide vybuchnúť. Ja mám taký brutálne žeravý. Kámo, ak ma to líbne, tak v tejto hre to neprajem. Tam mi dáme Insane Molten. Tam mi dal si dostáčný. To mi nedia. Oni sa na ňoho vozne strieľajú a to maximálne to si dostáčný. Je to no. Dead! Tam 1000! Ja to je viek bonus. 500. Kámo. Na to, že sme dali cej na to nájsť diagnoz. Kámo, môj dať viac? 500. Však je 500 zarobíš, keď dáš lyžičko, aj normálu, aj všetko. Ja. A XPčka. Vieš, 12 000 eur na takú postavu, ale nie v hre. Normálnych, čo teraz robí Hej. 500. Mám už 7000 dačov. Čo je celkom dosť peňazí. Čo ideme hrať teraz? Hej, lebo ďažko ložne stiahme. Čo? Stiahme 26 minút sme hrali. Hej. Ale nejdeme ďalšie. Nie, už nie, to sa mi nechce. Máme len ešte si pôjdeme čo do obchodu pozrieť, či sa tam dá taká najlepšia postava, čo sa tam dá kúpiť. Som 150. našetril 2500, volá sa, že... Počkaj.
Neskúpim si také Volá sa, že Shotgunner. 2500 za všetky. Emoty si kúpim ja. Dobre. Alebo... Buď militant, alebo... Ja sa vám pozriem, že Máš isto viacej jak 500 všade. mám 550. Shop. To si nekúpiš nič moc. Nekupuj si tých prvých. Ja sa idem iba pozrieť, že to... Už startery, tak tých si nekupuj. Soldiera. Soldier je úplne. Máte. Až si nech si naše generace. Dobre, tak sa vám video páčilo, dajte like a odber, dúfam, že... No. Dúfam, že to na budúce... Niekto má viacej zvládnutí ako 100 views. Ja mám púk bossa celú Pravda. A natočíme ďalšiu sériu. dobu. Ja mám celú dobu Hej. púk bossa. Niektoré sú to slúbo. Čože? Ja som ho dostal ešte predtým, Ako než nešli hrať. bossa, kamo. Ja mám postavu za Čo Robloxy. ti šibe? Postavu za Robloxy. Ja som dostal, keď sme išli hrať. Nevyskočila som, akurát išiel tank vám lobby a mňa to vyplo. Nie. Kamo. Ja som mal teraz bolo 30 a ja som do 30. Hej, ja mám bolo 29, kamo. Čo dáme? Zakubujem na klub. Vieš, čo robí ten klub box? On Čo? poslal vojakov. Vieš, aký mi tam šli auta? Hej. Postrieľa, jak tie pištolka, keď ste idú vojaci. A ja si nemám času stíhať. No tak už asi koniec, no.